sa radujme a veselo spievajme Ježiškovi malému, v jasliach uloženému. Spí, spí, Ježišku, milý synáčku. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. I s duchom tvojím. Drahé rodiny našej farnosti, drahé rodiny tých, ktorí nás teraz sa spájate s nami v modlitbe, drahé rodiny celého sveta, dovolte mi, aby som vám zablahoželal. Dnes máte veľký sviatok, lebo dnes je sviatok svätej rodiny. Ukladáme všetky rodiny do srdca Pána Ježiša, Panny Mária, svätého Jozefa. Už dvakrát po sebe, včera a predvčerom, sa nám nepodarilo online modliť sa pobožnosť, rodinnú pobožnosť. Vytvorme Nazarecký dom a preto som sa rozhodol, že dnes túto pobožnosť vložíme priamo do svätej omše a to do úkonu kajúcnosti, pretože hneď úvod tejto pobožnosti je obrovský úkon kajúcnosti za všetky rodiny. Takže poprosím vás o trpezlivosť, kľaknime si a modlíme sa za požehnanie všetkých rodín. Pane Ježišu, aj touto pobožnosťou ťa chceme odprosiť za hriechy rodín a chceme ťa hlavne poprosiť o ochranu všetkých rodín našej farnosti, všetkých farností, ktorí sa spolu s nami spájajú v tejto modlitbe, tejto rodinnej pobožnosti, ale aj za všetky rodiny celého sveta. Odprosujeme ťa za všetky hriechy jednotlivcov rodín, ale aj rodín ako takých, zvlášť za hriechy proti životu a za hriechy proti sviatosti manželstva. Zmiluj sa, Bože, nado mnou pre svoje milosrdenstvo a pre svoje veľké zľutovanie znič moju neprávosť. Úplne zmizo mňa moju vinu a očisť ma od hriechu. Vedomý som si svojej neprávosti a svoj hriech mám stále pred sebou. Proti tebe samému som sa prehrešil a urobil som, čo je v tvojich očiach zlé. Aby si sa ukázal spravodlivý vo svojom výroku a nestranný vo svojom súde. Naozaj som sa v neprávosti narodil a hriešného ma počala moja mať. Ty naozaj máš záľubu v srdci úprimnom a v samote mi múdrosť zjavuješ. Pokrob ma izopom a zasa budem čistý, umý ma a budem belší ako sneh. Daj, aby som počul radosť a veselosť a zaplesajú kosti, ktoré si rozdrvil. Odvráť svoju tvár od mojich hriechov a zotri všetky moje viny. Bože, stvor vo mne srdce čisté a v mojom vnútri obnov ducha pevného. Neodvrhuj ma spred svojej tváre a neodnímaj mi svojho Ducha Svätého. Navráť mi radosť z tvojej spásy a posilni ma duchom veľkej ochoty. Poučím blúdiacich o tvojich cestách a hriešnici sa k tebe obrátia. Bože, Boh mojej spásy, zbav ma škvrny krvi preliatia a môj jazyk zajasa nad tvojou spravodlivosťou. Pane, otvor moje pery a moje ústa budú ohlasovať tvoju slávu. Veď ty nemáš záľubu v obete, ani žertvu nepríjmeš odo mňa. Obetou Bohu milou je duch skrúšený. Bože, ty nepohrdáš srdcom skrúšeným a poníženým. Buď dobrotivý, Pane, a milosrdný voči Sionu. Vybuduj múry Jeruzalema, potom príjmeš náležité obety, obetné dary a žertvy. Potom položia na tvoj oltár obetné zvieratá. Modlíme sa desiatok svätého Ruženca za tie úmysly, ktoré sme vložili do začiatku tejto pobožnosti a za víťazstvo Panny Márie v našich srdciach. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia,
ale zbav nás zlého. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. o Ježišu. Odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Kladáme pod ochranu svätého Jozefa všetky rodiny. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Otec na nebesiach Bože, Zmiluj sa nad nami. Syn vykupiteľ sveta Bože, Zmiluj sa nad nami. Duch Svätý Bože, Zmiluj sa nad nami. Svätá Trojica, jeden Boh, Zmiluj sa nad nami. Svätá Mária, Oroduj za nás. Svätý Jozef, Oroduj za nás. preslávny potomok Dávidov, Oroduj za nás. svetlo patriarchov, Oroduj za nás. ženích Božej rodičky, Oroduj za nás. šľachetný strážca Panny, Oroduj za nás. pestún Božieho Syna, Oroduj za nás. starostlivý ochránca Kristov, Oroduj za nás. hlava slávnej rodiny, Oroduj za nás. Jozef najspravodlivejší, Oroduj za nás. Jozef najčistejší, Oroduj za nás. Jozef najmúdrejší, Oroduj za nás. Jozef najmocnejší, Oroduj za nás. Jozef najposlušnejší, Oroduj za nás. Jozef najvernejší, Oroduj za nás. zrkadlo trpezlivosti, Oroduj za nás. milovník chudoby, Oroduj za nás. príklad robotníkov, Oroduj za nás. ozdoba domáceho života, Oroduj za nás. ochránca panien, Oroduj za nás. opora rodín, Oroduj za nás. útecha ubiedených, Oroduj za nás. nádej chorých, Oroduj za nás. patron umierajúcich, Oroduj za nás. postrach zlých duchov, Oroduj za nás. ochránca svätej cirkvi, Oroduj za nás. baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta. Zľutuj sa nad nami, Pane. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta. Vyslíš nás, Pane. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta. Zmiluj sa nad nami. Ustanovil ho za pána svojho domu a za správcu všetkého svojho majetku. Modlíme sa.
Všemohúci Bože, vo svojej prozreteľnosti si vyvolil svätého Jozefa za ženícha preblahoslavenej Panny Márie. S dôverou ho uctievame tu na zemi ako svojho ochráncu a prosíme ťa, aby bol našim mocným orodovníkom v nebi skrze Krista nášho Pána. Amen. K Tebe sa utiekame, svätý Jozef, vo svojich súženiach a prosíme o pomoc Teba i Tvoju nevestu. S dôverou voláme k Tebe, aby si nás ochraňoval pre lásku, ktorá ťa spájala s nepoškvrnenou Pannou Božou rodičkou a pre otcovskú nežnosť, ktorou si objímal Božie dieťa Ježiša. Sliadni na dedičstvo, ktoré svojou krvou nadobudol Ježiš Kristus a svojou mocnou podporou prispej nám na pomoc v našich biedach. Ty, starostlivý ochránca svätej rodiny, stráž vyvolené pokolenie Ježiša Krista. Odvracaj od nás, láskavý Otec, všetku nákazu bludu a hriechu. Pomáhaj nám z neba mocný náš ochránca v boji s mocnosťami temnosti. A tak, ako si dieťa Ježiša vyslobodil z veľkého nebezpečenstva života, obhajuj aj svätú Božiu cirkev pred nepriateľskými úkladmi a pred každým protivenstvom a nás všetkých príjmi do svojej trvalej ochrany, aby sme podľa Tvojho príkladu a s Tvojou pomocou mohli viesť svätý život, nábožne umrieť a v nebi dosiahnuť večnú blaženosť. Amen. Svoj zrak upieram na vrchy, príde mi odtiaľ pomoc. Pomoc mi príde od Pána, ktorý stvoril nebo i zem. Nedovolí, aby sa ti noha zachvela, nezdremne ten, čo ťa stráži. Nedrieme veru, ani nespí ten, čo stráži Izraela. Pán ťa stráži, Pán je tvoja záštita po tvojej pravici. Za dňa ťa slnko nezraní, ani mesiac za noci. Pán ťa bude chrániť od všetkého zlého. Pán ti bude chrániť život. Pán bude chrániť tvoj odchod i príchod od teraz až na veky. Sláva Bohu na výsostiach. A na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, klaniame sa ti, oslavujeme ťa, vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja. Pane Bože, Král nebeský, Boh, Otec všemohúci, Pane Ježišu Kriste, Ty jednorodený si, Pán a Boh, Baránok Boží, Syn Otca. Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ty snímaš hriechy sveta, príjmi našu úpenlivú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Veď len Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší, Ježišu Kriste. S Duchom Svätým sláve Boha Otca. Amen. Modlíme sa. Nebeský Otče, Ty si nám dal svätú rodinu ako žiarivý vzor. Láskavo dopraj, aby sme ju nasledovali vo vzájomnej láske a v rodinných čnostiach a tak dosiahli večnú blaženosť v Tvojom nebeskom domove. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy Sirachovho syna.
Pán dal otcovi vážnosť, ktorá je vysoko nad deťmi, a upevnil právo matky nad synmi. Kto si váži otca, očisťuje sa z hriechov, bude sa ich zdržiavať a bude vyslyšaná jeho každodenná modlitba. A zbiera poklady ten, kto má v úcte matku. Kto si váži otca, bude sa radovať zo svojich detí a budú vyslyšané jeho modlitby. Kto si váži otca, bude dlho žiť, a kto poslúcha otca, potešuje matku. Syn môj, buď oporou svojmu otcovi v starobe a nezarmucuj ho, kým je nažive. Ak slabne na mysli, buď trpezlivý a nepohrdaj ním, kým ty si pri plnej sile. Nezabudne sa ti, že si mal súcit s otcom a odráca sa ti z hriechov, ktoré si napáchal. Počuli sme Božie slovo. Blažení všetci, čo sa boja Pána a kráčajú po jeho cestách. Blažení všetci, čo sa boja Pána a kráčajú po jeho cestách. Blažený každý, čo sa bojí Pána a kráča po jeho cestách. Budeš jesť z práce svojich rúk, budeš šťastný a budeš sa mať dobré. Blažení všetci, čo sa boja Pána a kráčajú po jeho cestách. Tvoja manželka je ako plodonosný vínič vnútri tvojho domu. Tvoji synovia sú ako mladníky olivy okolo tvojho stola. Blažení všetci, čo sa boja Pána a kráčajú po jeho cestách. Veru, tak bude požehnaný muž, ktorý sa bojí Pána. Nech ťa žehná Pán zo Siona, aby si videl šťastie Jeruzaléma po všetky dni svojho života. Blažení všetci, čo sa boja Pána a kráčajú po jeho cestách. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Kolosanom. Bratia, ako Boží vyvolenci, svätí a milovaní, oblečte si hlboké milosrdenstvo, láskavosť, pokoru, miernosť a trpezlivosť. Znášajte sa navzájom a odpúšťajte si, ak by mal niekto niečo proti druhému. Ako Pán odpustil vám, tak aj vy. Ale nad toto všetko majte lásku, ktorá je zväzkom dokonalosti. A vo vašich srdciach nech vládne Kristov pokoj. Preň ste aj povolaní v jednom tele a buďte vďační. Kristovo slovo nech vo vás bohato prebýva. Vo všetkej múdrosti sa navzájom poučajte a napomínajte a pod vplyvom milosti spievajte Bohu vo svojich srdciach žalmy, hymny a duchovné piesne. A všetko, čokoľvek hovoríte alebo konáte, všetko robte v mene Pána Ježiša a skrze Neho vzdávajte vďaky Bohu Otcovi. Ženy, podriaďujte sa mužom, ako sa slúši v Pánovi. Muži,
Milujte manželky a nebuďte voči nim nevrlí. Deti, poslúchajte svojich rodičov vo všetkom, lebo je to milé Pánovi. Otcovia, nedráždite svoje deti, aby nezmalomyselneli. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Mnoho ráz hovoril kedysi Boh otcom skrze prorokov. V týchto posledných dňoch prehovoril k nám v Synovi. Halleluja, halleluja, halleluja. Pán s vami. I s duchom tvojím. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva Tebe, Pane. Keď uplynuli podľa Mojžišovho zákona dni ich očisťovania, priniesli Ježiša do Jeruzalema, aby ho predstavili Pánovi, ako je napísané v Pánovom zákone. Všetko mužského rodu, čo otvára lono matky, bude zasvetené Pánovi, a aby obetovali, ako káže Pánov zákon, pár hrdličiek alebo 2 holúbky. V Jeruzaleme žil vtedy muž menom Simeon, človek spravodlivý a nábožný, ktorý očakával potechu Izraela a Duch Svätý bol na ňom. Jemu Duch Svätý vyjavil, že neumrie, kým neuvidí Pánovho Mesiáša. Z vnuknutia ducha prišiel do chrámu a keď rodičia prinášali dieťa Ježiša, aby splnili, čo o ňom predpisoval zákon, vzal ho aj on do svojho náručia a velebil Boha slovami. Teraz prepustíš, Pane, svojho služobníka v pokoji podľa svojho slova, lebo moje oči uvideli tvoju spásu, ktorú si pripravil pred tvárou všetkých národov, svetlo na osvietenie pohanov a slávu Izraela, tvojho ľudu. Jeho otec a matka divili sa tomu, čo sa o ňom hovorilo. Simeon ich požehnal a Márii, jeho matke, povedal: On je ustanovený na pád a na povstanie pre mnohých v Izraeli a na znamenie, ktorému budú odporovať. A tvoju vlastnú dušu prenikne meč, aby vyšlo najavo zmýšľanie mnohých srdc. Žila vtedy aj prorokyňa Anna, Fanuelova dcéra, z Aserovho kmeňa. Bola už vo vysokom veku. Od svojho panenstva žila so svojím mužom 7 rokov, potom ako vdova do 84. roku. Z chrámu neodchádzala, vodne v noci slúžila Bohu pôstom a modlitbami. Práve v tú chvíľu prišla aj ona, velebila Boha a hovorila o ňom všetkým, čo očakávali vykúpenie Jeruzalema. A keď vykonali všetko podľa Pánovho zákona, vrátili sa do Galilei, do svojho mesta Nazareta. Chlapec rástol a mocnel, plný múdrosti a Božia milosť bola na ňom. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Vypočujme si spoločne pastierský list diecézneho administrátora spišskej diecézy pod názvom Dar a rodina. Bratia a sestry, prežívame radostný čas Vianoc, pre kresťanov jeden z najväčších sviatkov. Pre všetkých čas radosti, aspoň to tak cítime, že by mal byť časom radosti pre všetkých. Je na mieste pýtať sa, čo je dôvodom tejto nevšednej radosti. Darčeky? Áno, aj darčeky. Ale tie predsa dávame a dostávame aj pri iných príležitostiach. Niet pochýb, že k čaru Vianoc jednoznačne prispieva čaro rodinného spoločenstva. Hovorí sa, že na Vianoce by nikto nemal byť sám. A tu prichádzam k hlavnej myšlienke, motivovaný aj názvom knihy svätého pápeža Jana Pavla II. Dar a tajomstvo. Totiž všetko, čo je dôvodom vianočnej radosti, možno vyjadriť slovami dar a rodina.
Boh nám v osobe svojho Syna dáva dar nad všetky dary a prijíma nás do svojej rodiny. Dieťa v jasliach je živý dar pre nás, pre rodinu Božích detí. Preto apoštol Ján píše vo svojom evanjeliu: Veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného Syna, aby nezahynul nikto v Neho verí, ale aby mal večný život. Tento Boží dar je vyjadrením Božej lásky, je pravdivým darom. Učí nás, aby sme sa takýmto živým a pravdivým a hodnotným darom stávali aj my. Darom pre rodinu, darom pre spoločenstvo, lebo dar, ktorý sa len tvári ako hodnotný, je po spoznaní opravdivej hodnoty odsúdený na vyhodenie. Boh nás obdarúva a zároveň prijíma do svojej rodiny. Osamelosť v nej nemá miesto. V jeho očiach sme všetci vzácni. V apoštolskej exhortácii Familiaris Consortio nás svätý Ján Pavol II povzbudzuje. Naša doba potrebuje múdrosť. Človek je obraz milujúceho Boha, lásky. Boh stvoril človeka ako muža a ženu na svoj obraz a podobu. Tým, že ho z lásky povolal k životu, zároveň ho aj určil pre lásku a pre život v spoločenstve. Veď ako veríme, Boh je spoločenstvom osôb navzájom zjednotených v láske. Preto aj kresťanské zjavenie poznáva dva vlastné spôsoby na realizovanie povolania ľudskej osoby v jej celistvosti k láske. Manželstvo a panenstvo. Obe, každé svojím spôsobom, sú verným prejavom najhlbšej pravdy o človeku, pravdy, že človek je na Boží obraz. Totiž láska človeka zahŕňa aj ľudské telo a telo má účasť na duchovnej láske. V manželstve a rodine sa vytvára súhrn medziosobných vzťahov. Manželský vzťah, otcovstvo a materstvo, vzťah detí a súrodencov, ktorými sa každý človek vovádza do ľudskej rodiny i do Božej rodiny, ktorou je cirkev. Rodinná modlitba, ku ktorej vás chcem osobitne povzbudiť, má svoje charakteristické znaky. Je to spoločná modlitba manžela a manželky, rodičov a detí. Prvoradou a nevyhnutnou zložkou výchovy k modlitbe je konkrétny príklad a živé svedectvo rodičov. Taký otec a taká matka, čo sa modlia spolu s deťmi, čím prejavujú svoje kráľovské kňazstvo, zostupujú do hĺbky srdc ľudí, kde zanechávajú stopy, ktoré nedokážu zmazať ani budúce životné udalosti. Počujme slova pápeža Pavla VI, ako povzbudzuje rodičov. Matky, učíte svoje deti kresťanské modlitby? Pripravujete svoje deti za pomoci kňaza? Nie naopak. Kňazi za pomoci matiek, poznámka autora, na sviatosti prvých rokov, na sviatosť zmierenia, na Eucharistiu a birmovanie. Navykáte ich, aby mysleli na trpiaceho Krista, keď ochorejú, aby vzývali o pomoc Pannu Máriu a svätých. Modlíte sa v rodine ruženec? A vy, otcovia, modlíte sa aspoň občas s deťmi a s celým rodinným spoločenstvom? Váš príklad, sprevádzaný čestným zmýšľaním i konaním a podporený spoločnou modlitbou, má takú váhu ako škola pre život, ako zvlášť záslužný bohoslužobný úkon. Takto vnášajte pokoj do svojich domovov, pokoj tomuto domu a nezabúdajte, že takto budujete cirkev. Obraciam sa, pokračuje svätý Ján Pavol II, s chvením a so starostlivosťou na vás, manželia, na vás, otcovia a matky rodín, na vás, mladí chlapci a dievčatá, ktorí ste budúcnosťou a nádejou cirkvi a sveta a ktorí budete oporou a hybnou silou rodiny v 3. tisícročí. Na vás, ctihodní a milovaní bratia v biskupskej a kňazskej službe, na vás, drahí reholníci a reholníčky, na vás, duše zasvetené Bohu, ktorí vydávate manželom svedectvo o najhlbšej pravde lásky k Bohu, na vás, všetci zdravo zmýšľajúci ľudia,
ktorí máte z akejkoľvek príčiny obavy o osud rodiny. Budúci osud ľudského rodu závisí od rodiny. Chcem vyprosiť ochranu svätej nazaretskej rodiny našim rodinám. Nech vás ochraňuje, obraňuje, osvecuje spravodlivý muž, svätý Jozef, neúnavný robotník a jemný strážca jemu zverených osôb, ktorého v nastávajúcom roku budeme osobitne uctievať. Nech Panna Mária, tak ako je matkou cirkvi, stane sa aj matkou každej domácej cirkvi. Nech zmierni trápenia a zotrie slzy všetkým, čo trpia pre ťažkosti vo svojich rodinách. Nech je Kristus Pán, kráľ našich rodín, prítomný tak ako v Káne vo všetkých kresťanských domoch a nech tam zostáva svetlo, radosť, vyrovnanosť a sila. A teda, ak chceme aj naďalej prejavovať vianočnú radosť všetkým, zvlášť našim blízkym, tieto dve slová dar a rodina nás môžu motivovať takto. Ku darovaným darčekom pribaľme opravdivú, seba darujúcu lásku, ako ste to mnohí urobili v spojení s finančnou zbierkou na Spišskú katolickú charitu, za čo vám z úprimného srdca ďakujem, a stávajme sa hodnotným živým darom pre rodinu či duchovné spoločenstvo, v ktorom žijeme. Takto rozhojníme radosť nielen cez Vianoce. Veď tomuto nás učí Ježiš. Ako mňa miluje Otec, tak ja milujem vás. Ostaňte v mojej láske. Toto som vám povedal, aby vo vás bola moja radosť a aby vaša radosť bola úplná. Amen. Podpísaný Ján Kuboš, diecézny administrátor Spišskej diecézy. Verím v jedného Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného. Verím v jedného Pána Ježiša Krista, jednorodeného Syna Božieho, zrodeného z Otca pred všetkými vekmi, Boha z Boha, svetlo zo svetla, pravého Boha z Boha pravého, splodeného, nestvoreného, jednej podstaty s Otcom. Skrze Neho bolo všetko stvorené. On pre nás ľudí a pre našu spásu zostúpil z nebies a mocou Ducha Svätého vzal si telo z Márie Panny a stal sa človekom. Za nás bol aj ukrižovaný, za vlády Poncia Piláta bol umučený a pochovaný, ale tretieho dňa vstal z mŕtvych podľa svätého písma a vystúpil do neba, sedí po pravici Otca a znova príde v sláve súdiť živých i mŕtvych a jeho kráľovstvu nebude konca. Verím v Ducha Svätého, Pána a oživovateľa, ktorý vychádza z Otca i Syna, jemu sa zároveň vzdáva tá istá poklona a sláva, ako Otcovi a Synovi,
on hovoril ústami prorokov. Verím v jednu svätú, katolícku, apoštolskú cirkev. Vyznávam jeden krst na odpustenie hriechov a očakávam vzkriesenie mŕtvych a život budúceho veku. Amen. Bratia a sestry, zhromaždili sme sa ako jedna rodina, spojená tou istou vierou v Otca, ktorému predkladáme svoje modlitby a dúfame, že ich vyslyší. S dôverou sa modlíme: Pane, vyslíš nás. Pane, vyslíš nás. Za cirkev, aby vedela vo svete ukazovať pravú tvár rodiny, v ktorej sa všetci majú radi a každý je v nej ctený a vážený, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Za kresťanov rôznych vyznaní, aby vytvárali medzi sebou mosty porozumenia a vzájomného prijatia, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Za utečencov a bezdomovcov, aby od kresťanov pocítili pomoc a lásku a zakúsili zmysel hlbokého všeobecného bratstva, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Za deti a mládež, aby videli vo svojich rodičoch horlivých a úprimných vychovávateľov, ktorí im pomôžu objaviť vieru a pravý zmysel života, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Za manželov, ktorí sa nachádzajú v ťažkostiach, aby sa opäť usilovali vybudovať svoj vzťah otvorením sa Božej láske, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Za biskupa Jána Vojtašáka, aby sme ho mohli uctívať ako blahoslaveného, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Bože náš Otec, Ty si už od počiatku posvetil manželský a rodinný život. Prosíme ťa, požehnaj všetky rodiny, aby boli znamením Tvojej lásky skrze Krista nášho Pána. Krásna Panna prečistá porodila nám Krista. Krásna Panna prečistá porodila nám Krista. V jasličky ho vložila, plienkami obložila. Spí, spí, Ježišku, milý synáčku. Matka mu vyspevuje, svätý Jozef pestuje. Matka mu vyspevuje, svätý Jozef pestuje. Spí, synáčku premilý, ty kvet krásny spanilý. Spí, spí, Ježišku, milý synáčku. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja aj vaša obeta zaľúbila Bohu, Otcovi Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na úsluh nám i celej svätej cirkvi. Bože a Otče náš, prinášame Ti zmiernu obetu a vrúcne ťa prosíme, aby si na orodovanie Panny Márie a svätého Jozefa upevňoval naše rodiny v Tvojej milosti a v Tvojom pokoji, skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami, I s duchom tvojím hore srdcia, máme ich u Pána. vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče všemohúci a večný Bože,
skrze nášho Pána Ježiša Krista, lebo neviditeľné večné slovo vo vznešenom tajomstve svojho narodenia prišiel medzi nás ako viditeľný človek, zrodený z Otca pred všetkými vekmi, v plnosti časov narodil sa z panenskej matky, aby pozdvihol z pádu celé stvorenie, obnovil v sebe všetky veci a stratené ľudstvo opäť povolal do nebeského kráľovstva. Preto ťa oslavujeme a so všetkými anielmi chválime a radostne voláme. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosana na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosana na výsostiach. Naozaj si, Svätý Otče, právom ťa chváli každé tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvecuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby od východu slnka až po jeho západ prinášal tvojmu menu obetu čistú. Preto ťa, Otče, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Ježiša Krista, tvojho Syna a nášho Pána, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a píte z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmrtvých stanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Preto, Otče, keď slávime pamiatku spásonosného umúčenia Tvojho Syna i jeho slávneho zmrtvých stania a na nebo vstúpenia, a kým očakávame jeho druhý príchod, prinášame ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Sliadni prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa tvojej vôle zmieril nás s tebou, a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre teba, aby sme dostali dedičstvo s tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom jej ženíchom, s tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi a so všetkými svätými, ktorí nám, ako úfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u teba. Prosíme ťa, Otče, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti.
Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry, všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z Tvojej slávy. V Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. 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 Boh sa stal človekom, aby sme sa my mohli stať Božími deťmi. Preto sa s vďačným srdcom modlíme. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla, udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov, nech je vždy s vámi. I s duchom Tvojím. Dajte si znak pokoja. Pokoja bratská láska, nech je medzi nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, daruj nám pokoj. Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, ktorí sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie.
Veselosť veľká sa svetu zjavila. Pánenka Mária nám porodila Synáčka Božieho, Pána zeme. V chudobnej maštalke v Betleheme Synáčka Božieho, Pána zeme. V chudobnej maštalke v Betleheme. Matička chudobná kojí dieťatko, spieva mu pesničku, spieva presladko. Ajaj, môj synáčku, búvaj, búvaj, v chudobných plienočkách odpočívaj. Ajaj, môj synáčku, búvaj, búvaj, v chudobných plienočkách odpočívaj. Hájaj ty poklad môj, mne najvzácnejší. Búvaj, môj synáčku, búvaj, sladko spí. Srdce mi naplnia veselosti, keď si tu tížko spíš v spokojnosti. Srdce mi naplnia veselosti, keď si tu tížko spíš v spokojnosti. Modlíme sa. Dobrotivý Otče, Ty nás posilňuješ pri sviatostnom stole. Pomáhaj nám vytrvalo nasledovať príklad svätej rodiny, aby sme po útrapách tohto života dosiahli večnú blaženosť v jej spoločenstve skrze Krista nášho Pána. Amen. Vypočujte si prosím ešte liturgický prehľad nasledujúceho týždňa a zároveň aj farské oznamy. Dnes slávime sviatok svätej rodiny, zajtra svätých neviniatok, mučeníkov, sviatok. Útorok, streda, štvrtok, posledné dni kalendárneho roka sú dňami narodenia, v oktáve narodenia Pána. V piatok začíname nový kalendárny rok 2021 slávnosťou Panny Márie Bohorodičky, je to prikázaný sviatok. V sobotu svätých Bazila Veľkého a Gregora Nazianského, biskupov a učiteľov cirkvi spomienka, budúca nedeľa je druhá po narodení Pána. Milí farníci, zatiaľ do 10. januára platí tzv. Lockdown, po slovensky zákaz vychádzania. Zároveň od 23.12.2020 do odvolania naša okresná hygienička zatvorila kostoly pre verejné bohoslužby v okresoch Liptovský Mikuláš a Ružomberok. Sväté omše je dovolené slúžiť len pri nutnej asistencii. Není definované, čo je to nutná asistencia, ale je taký predpoklad, že minimálne 1-2 ministranti, 1-2 lektori. Takže lektorov pozývam srdečne do služby, ak chcete. Je to v tomto prípade pre vás dobrovoľné, ale je to služba. Zároveň kvôli lockdownu a zákazu zhromažďovania nie je dovolené zhromažďovať sa počas bohoslúžieb pri kostole. Keďže máme vo farskom kostole webovú kameru, cez ktorú môžeme sprostredkovať online prenosy viacerým veriacim cez našu YouTubeovú farskú stránku, tak budeme mať sväté omše a pobožnosti
online iba z farského kostola z Lúčok. V týchto nepriaznivých podmienkach nie je vážny dôvod slúžiť viac ako jednu svätú omšu za deň. Preto som niektoré vaše sľúbené úmysly presunul do dní nového roka 2021. Ďakujem vám za pochopenie v tejto veci. Sväté omše budú slúžené teda každý deň tu, online pre vás. V pondelok o 17. za požehnanie rodiny Miroslav Pecho. V útorok o 17. zosnulý Peter Magdalena Matej Trnovský. V stredu o 17. za zosnulých rodičov, starých rodičov, sestry z rodiny Kuna. Vo štvrtok na Silvestra o 15. za zdravie a požehnanie pre rodinu Hazuchovu a Holičkovu. V piatok o 10:30 za veriacich a večer o 16. Medžugorský večer. Začne sa 2 ružencami, potom svätá omša bude o 17. slúžená za zosnulého Jozefa, Vladimíra, Dominika a Annu. V sobotu začneme fatimskú pobožnosť o 16. hodine, svätá omša teda približne o 17. možno trošku skôr, za zosnulých švágrov a švagrine z rodiny Šuster. Na budúcu nedeľu 9:15 v Kalamenoch za veriacich a o 10:30 Janka poďakovanie za 50 rokov života. Vo štvrtok ráno o 7 ešte vás pozývame na online mariánske večeradlo, ktoré vysielame pre stránku Slovenský dohovor za rodinu, ale takisto dávame priamy prenos aj na našej webovej stránke. 25. decembra sme začali sa modliť rodinnú pobožnosť Vytvorme Nazarecký dom. Snažili sme sa aj včera, aj predvčerom pomodliť sa to pred sviatosťou oltárnou online, ale technické príčiny, o ktorých nevieme, aké sú, nám nedovolili vám to sprostredkovať. Preto som sa rozhodol dnes túto pobožnosť sa pomodliť na začiatku svätej omše. Dúfam, že to vyšlo. Budeme sa ju modliť každý deň do 2. februára 2021. Budeme sa snažiť vždy po svätej omši, aby to bola samostatná súčasť pobožnosti. Kto z vás nemôže sa pomodliť online spolu s nami a chcel by sa pomodliť, tak sme zverejnili aj tú pozvánku otca biskupa v lúke. Po prípade, ak niekto bude chcieť, tak mu v maili môžem poslať, alebo môžeme to dať aj na našu farskú stránku, celý tento text, vyplývajúci vlastne z Božieho slova, žalmov a z litánií z 1:10 ruženca. Ešte raz všetkým rodinám všetko najlepšie k vášmu dnešnému sviatku, aj keď smutne v lockdowne, ale prežite túto nedeľu rodine. Príjmite Božie požehnanie. Pán s vami. I s duchom tvojím. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Bohu vďaka. Tichá noc, svätá noc, všetko spí, všetko sní. Sám len svätý bdie, dôverný pár. Stráži dieťatko, nebeský dar. Sladký Ježiško, spí sní, nebeský tíško, spí sní. Tichá noc, svätá noc, anjeli zleteli, najprv pastierom podali zvesť, kto
Tešiteľ sveta je tu. Tichá noc, svätá noc, nežná tvár, lásky žiaľ, božský rozsieva v jasličkách tam. Bije záchranná hodina nám. V Tvojom zrodení Boh Syn, Ježiško, láska, Boh Syn. Jaj, no.